Fojto, vtípek na úvod. Letiace prasa sa pýta miešačky na strome, koľko je hodín. Miešačka vyťahne teplomer a povie, že je streda. V tom dobre, koľko to dobre pozrie. Že? Vojaci stoja nastúpení pred Hitlerom. Jeden si kýchne. Kto kýchol, opýta sa. Nikto sa neprizná. Zabije prvý rad, druhý rad, tretí rad. Až sa jeden postaví a hovorí, ja som si kýchol a Hitler na zdravie. Máme 4,5. Keď si kozenčka rozlomí ruku. Neviem. Bude točiť dokola. Dobre. No je vozička rovče, tie mare, to tu točia do kola ako kotí. Ó, kurva, to... Invalidy. Nejaký vtip. Vieš, čo spraví Marika Gumidová, keď ju začne naháňať policajt? Utečie. Haha. Ináč tu je nejaká songa. Málo. Málo. Tak je život proste. Čtyřhedy jdu dva medvede, jeden hnědy a druhý do lava. Mamina sla som tatka, holkokrát som ti povede dala, že nemáš kopat na zahrade. Mamina tatko sa obesel v pivnici, ale ní je 1. apríl na povale. Wow. Wow, vy si idioti, pán. Jaký stream, takový chat? Idú tri mravce po púšti a už idú zomrieť od hladu, keď tu zrazu zomrú od smedu. Ako nebudem ťa ojebávať, to bolo riadne. Wow, Kiko. Aha. Tady máš nikdy, když to moc nejde, CS-ko. Honí funkce funkci. Jen počkej, já tě zderivuji. Já se nebojím. Já jsem... Já to nemám ani přečítat, kápo. Ako... To jako je to směšné? To jako nevím, kamarádko. To bylo jako nevím, no. Čo je smiešné? Ja neviem nejaký vtip, ale ako nepochopil som ho vôbec. Čo ti jebe? To som ako nepobral vôbec, chalaj. Ja to neviem ani prečítať len tú kokotinu. E, háčik a ty kokoči X. Noach sa pýta Resta. Splnilo sa ti niekedy nejaké prianie z detstva? Rest odpovedá áno. A aké? Rest. Keď mama ma ťahala za vlasy, vždy som si prial, aby som bol plešatý. Dobre, kápo. Málo! Anonym, ty skurvený retardovaný idiot. Restová maturita, ukáž 20 cm na pravítku. Dobre, Michal, vidím zlepšenie, máš to za 4. Ha. Ha. Stretnú sa dve mafíny v rúre a jeden hovorí. Bože, tu je aké horúco a ten druhý pre Boha hovoria si mafín. Dám ti time out. Idem ťa nájsť a dám ti time out, vydrž. Dobre, čo bolo toto? Wow, Samko, a ja mám 7 rokov, budeme kamoši? Poznám starý opustený dom, kde by sme sa mohli chodiť hrať. Ale bude to naše tajomstvo, ok? Čo ti jebe? Počkaj, ty si Samko? Tak to je trápne. Čo ti jebe? Takýto chlípnici otrasný. Ide Rest Goličovi a hovorí prosím nakrátko. Ha ha, lul. Nové gábo. Víš, jak se smiej mimozemšťané? Od ufa k ufu. Čo ti jebe? To neviem, či si mal ako takto spraviť na večer pre tento chat. Ako ja to zvládnem, kápo, ja som zvyknutý z toho chatu, ale chat to ako bude preháňať teraz. Dívaj sa na to. 3, 2, 1, teraz. To čo dostávam, ty kokot? Kto ma zakrial? Prečo si nemôžu hrať schovávačky, lebo takých kokotov by nikto nedal. Bože! Pekne. Ide slina po púšti a uschne, smiley face. Na to, že si sapká, bo tak si ako dož odvážený hendu písa. Ban. Málo.
Dve, mám neskrtnú chuť na kaká v kope, S, máš vážne pekné vlasy dneska. Dík, bro. Dík za pochválu, kápo. Ty veľmi všímavý mladý chalan. Kde som zjebal hrivu na hlave? Jak sa dá limitovať toto? Jak sa dá... Nedá sa to nejako filtrovať, že takéto správy skurvené? Fakt ma to nebaví ako čítať ani za piču. Ani za piču, keď už raz za čas sa prídem v zesku, potrebujem do četu a prečítam tam totálnu sračku skurvenú.